Zdravíme vás, vážení zákazníci a sledovatelia, je 21:30 večer, nedeľa, nachádzame sa v areáli výstaviska Nitra. Prišli sme si po IBC kontajnery, ktoré sme prenajali jednej firme, ktorá tu stávala pódium, stage. Tieto kontajnery slúžili ako záťaž pre to pódium a rôzne osvetľovacie veže. Nakoľko ten stage ešte nie je úplne rozobratý, musíme čakať, kým sa voda z kontajnerov vypustí a pódium úplne rozoberie, aby sme si tie kontajnery mohli naložiť a odviesť nám na firmu. Čas, ktorý máme, tu trávime sledovaním a pozorovaním rôznej vystavenej techniky. Sú tu naozaj parádne kúsky, všelijaké traktory, kombajny a iná manipulačná poľnohospodárska technika. Takže pridáme vám niečo aj do videjka, aby ste si mohli pozrieť nejaké fotky k tomu a nezabudnite nás sledovať a čaute! Teraz si ukážeme najvýkonnejší kombajn na svete. Tak tomuto sa hovorí traktor.
Takže 22:00, vezie sa posledná nádrž. A už hádam pôjdeme domov. Takže je 23:01 a sme konečne na ceste domov, sme na diaľnici, na D1. Hej, tešíme sa, že už máme naložené kontajnery a vraciame sa naspäť na firmu. Týmto videom sme chceli len poukázať na to a na fakt, že o takomto čase väčšina z vás spí a my sme na cestách a vozíme pre vás tovar. Radi to robíme a budeme to robiť aj na budúce, stačí si objednať.